otázka. Pozri, pani učiteľka, nezdá sa vám, ale áno, je to tak. Viem, že nedávno to bolo, keď by aktovka bola príveľká, pompárala sa mi na ruce a ja malý, barička, cúkajúc si do školičky každé ráno, nevedel som, čo ma čaká. Prvé písmenka, prvé číslice, šlabika, prvé jednotky. Určite som mala občas metod z toho všetkého okolo mňa. Ale verím, mami, vždy som ti chcela urobiť radosť, že to viem, že to zvládnem, že niečo dokážem. Našej prvej pani učiteľke za prvé písmenka ďakujem vám, pani učiteľka, pani vychovávateľka za všetko, za vašu starostlivosť, trpezlivosť a pochopenie, za všetko, čo ste nás naučili. My všetko. Nebude to každý deň. Veľa úspechov v učení a v jeho závode v astronomii. Táničke, ktorá bude na rok štvrtáčkou, prajem, aby sa jej viac darilo a o rok bude určite piatáčkou. A to, čo si pripravili zväčša všetko sami. To vám teda všetko ukážu. Thank you.
3, 4. Ja som sa nazdala, že sa poviem radši, a to sa milému začerneli oči. A to sa milému začerneli oči. Veru, že mi zaraz
odovzdajú. Už nebudem vládať sa o teba starať. Ale, mamko, veď ty si ešte mladíc. Už dlho sledujem, ako krápi svoje masky. Kto si a čo tu chceš? Som vesná, matka prírody. Pomáha, ale i trestná. Keď som si pred rokom vzala tvojho otca, myslela som si, že ho pôjdeš hľadať. Nezmenil si sa. Teraz pôjdeš so mňou a možno prejde veľa času, si sa opäť vrátiš. Kupko, no veď už stávaj. Kupko, kde si? Kupko, no kľúk už, a teraz ty. Netráp sa, keď na ní ide čas, stretnete sa. Pôjdem ťa hľadať hoci na kraj sveta, veď mám už len teba. Matka sa teda vydala na druhú cestu, rozmanutá rajstina. Viedlo ju len materinské srdce. Šla dlho, až prišla na veľkú lúku, kde sa mala stretnúť s vietierným kráľom. Koče druž bola už unavená a tak si rozložila oheň, zakrútila sa lepšie do svojho vlňaka a to spala. Koče družky moje a chráň si túto ženu divou verou a nepriaznými počasím. Je to milujúca matka a statočná žena. Zaslúži si, čo hľadá. Priateľky Vili, čo tu robí táto žena? Hľadá svojho syna. Vesna nám prikázala, aby sme ho ochraňovali pred divou zverou. Môžeš jej pomôcť? Prosím, skús to. Kto si? Som Vlása Vánko Vrtov a Pujali, som večerný kráľ. Keď tak po svete pýtaš, či si nevidel môjho syna Jakuba? Nevidel, ale možno môj brat mesačný kráľ bude vedieť viac. Ukáž mi prosím cestu k nemu. Ukážu, dokonca ťa tam byť zavidem, no skrátiš 10 rokov života. Obetujem ich, veď ešte nie som stará, chcem nájsť svojho syna. Zatiaľ, čo matka blúdila po svete, otec premenený na múdry starý duch, večer čo večer dobrého zrušila mužskou rečou. Dnes mal prehraniť prvú. A tak Jakub postupne mnil a prichádzal na to, ako ubližoval svojim rečom. Jakub, ako si sa dnes zval, či sa ti vrátili všetky ovečky? Vrátili, no jeli, ako si odúk. Je ti smutno za matkou? Za matkou i za otcom. Matkou i za otcom. Veď je to moja vina. Kde sa chodem tvojim rodičom? Nehľadám sa, každý robí chyby a je dobre, keď na to príde. A ty to už vieš, určite nájdete čas, keď sa spolu opäť stretnete. Možno máš pravdu, ale teraz tu mám a skúte. Len spí, chlapče, spí. Všetko sa raz na dobre obráti a my budeme spolu šťastní. Veterný kraj pomohol matke dostať sa na inú čistinku, kde sa mala stretnúť s mesačným kráľom. Domáška cítila, že sa jej ako si ohol krvať a nohy jej oťažili. Opäť si rozložila oheň a ľahla si spať. Prešli tú cestu, ale verí, že nájde čo hľadá. Čo tu robíš? Hľadám svojho syna. Tvoj brat večerný kráľ ma sem zabudol. Možno mi ty budeš vedieť pomôcť. Povedz, či ste ho niekde vo svete nezidel. Nie, nevidel. No netráp sa, možno náš brat, slnečný kráľ, bude o ňom niečo vedieť. On! Zavediem ťa k nemu, ale musíš obetovať 10 rokov života. Nemáš strach? Nie, odved ma za ním, prosím. Matka bez dieťaťa prichádza o roky života tak či tak. Trápenie ich uberá. Matka prikryla oči a nechala sa unášať na mesačných obláčikoch. Nohy i chrbát ju boleli ešte o čosi viac, ako predtým a zostala. Zrazu sa prebudila na príjemný, hrejivý pocit. Aké teplo je odrazu cítiť nad vlokom. Odpúšť, že ťa ruším. Viem, že si celý deň putoval a isto si ustatý, no tvoje bratia ma sme pribudli. Viem, rozprávať o tebe aj o tom, ako hľadáš svojho syna. Naša matka, Vesna, mu dala trest za to, ako sa správal k tebe aj k tvojmu mužovi. Musí pán
Vlastníčenské beránčeky dovtedy, až kým niekoho z úprimného srdca nepoľutuje a neprizná sa, že i on bol zlým synom. Odveď ma k nemu, prosím, ak nám je studené, odvedieme z nebeskej hory spolu. Keď ťa tam zavedie, myslíš, že mi slnkom prezvedí, kto si a čo si. A opäť, stráčiš 10 rokov svojho života a možno svojho syna uvidíš na posledy. Nemáš strach? Nie, len ma tam odveď. Dobrý deň, aj tebe prácte, či by som si mohla tu pri tebe oddychnúť? Pravda, že poznáte sa. Kde sa tu berete v týchto končinách? Už som tu rok a nezvedol som aj vtáčika, letáčika. Len tento starý dub nie je spolučný. Hľadám svojho syna. Odišiel a ani sa nerozlúčil. A vy ho hľadáte? To mi je ľúto, že máte takého syna. A ja som bol taký. Ten rok ma naučil, aké ťažké je byť sám. Moja mama si určite vydýchla, veď kto by sa trápil pre nevďačného syna. Myslím, že nie je smutno. A zatím za synom, ktorý zabil, čo je láska, úcta, vďačnosť, ako rád by som jej nepovedal, že mi je to ľúto a objavím. A keby je vlastne obelej, tvoja láska bola ako dáca oho? Veď je to moja mama. Synček, môže sa mi prísť najbližšie. Marka, čo sa to s vami stalo? To je moja obeť, za to, že som ťa našla. Ach, mamka. Tvoj krajiny a dúfala, že ho pôjdem. Na príste, čo s tým hledom? Čaký, ten starý dúb, čo tu veľmi stal, celý dúbo. Každý večer, čo nám mal domovávať, mi tvoj otec. Vraciam mu vôžku podľa. Už si pochopil, čím sa škola sa rodičovská láska? Úctou, láskou a vďačnosťou deti. Vraciam ti späť tvojim 30 rokov. Dokázal si, že matky sú tým najväčším darom, aký nám zem dáva. Poďte a vážte si každú minútu, ktorú strávite spolu. A nezabudnite, že ani veľká láska nesmie zatvárať oči pred chybami tých, ktorých milujú. Ďakujem, že vás chce dobrý človek, pretože už viem, že netreba len príjmať, ale vám ich dávať. Povedať, že ani nešmúk vám posielala na súdobu, ani netreba vás riešiť k tomu hovoriť, aké sú to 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 Ďakujem.